Bez týchto strojov by tvoja dnešná motorka vyzerala inak. Dali sme dokopy 10 ikonických motoriek, ktoré už navždy zmenili vzhľad, kultúrny dopad alebo fungovanie našich obľúbených strojov. A aké to sú? Poďme na to. Predstav si, že si v roku 1924. Svet ešte len spoznáva rýchlosť a niekde v Anglicku vzniká motorka, ktorú volajú Rolls-Royce medzi motorkami. Každý kus bol ručne stavaný. Zakladateľ garantoval, že každá SS-100 dosiahne aspoň 100 mil za hodinu, čo bolo vtedy šialené. A ak nie, motorka sa do výroby vôbec nedostala. T. Lawrence, vojenský hrdina a spisovateľ, mal až 7 týchto kusov. Nazýval ich svojimi kráskami. Práve na jednej z nich aj tragicky zahynul. Zrodil sa mýtus o mužovi, ktorý verí, že rýchlosť je forma slobody. Broad Superior ale nezomrel. Jeho DNA žije v dnešných luxusných superbajkoch, v strojoch, ktoré si dávaš postaviť na mieru, pretože niekedy nejde len o jazdu, ale o to, aby bola dokonalá. A kým Angličania ladili Noblesu, v Amerike už chystali motor, ktorý zmenil navždy Harley. Rok 1936. Amerika sa spamätáva z hospodárskej krízy a Harley práve odhaľuje nový motor, ktorý zmení všetko. Volá sa Knucklehead, podľa tvaru ventilových viečok, ktoré vyzerali ako hánky peste. Tento motor bol prvý veľkosériový Harley s ventilami v hlave valca. Znamenalo to viac výkonu, menej údržby a zvuk, ktorý sa stal synonymom slobody. Knucklehead bol viac než len stroj. Bol to symbol Ameriky, ktorá sa zodvihla z prachu a znovu verila v slobodu. Vojaci na ňom jazdili počas druhej svetovej vojny a po nej sa stal základom pre chopperov, bobrov a aj celú custom kultúru. Z DNA Knuckleheadu vyrástla celá rodina motorov, ktorá definovala Harley na ďalších 80 rokov. Každý, kto dnes cíti typický Harley zvuk, počuje v ňom ozvenu z roku 1936. Rok 1948. Svet sa spamätáva z vojny a Británia chce ukázať, že ešte stále dokáže vyrobiť niečo, čo svetu zoberie dých. A podarí sa to. Vzniká Vincent Black Shadow. Toto nebola obyčajná motorka. Bola to najrýchlejšie sériovo vyrábaná motorka svojej doby. 240 km za hodinu v časoch, keď väčšina aut dávala ledva 100 a jej čierny lak nebol len pre efekt. Pohodcoval teplo, aby motor bežal chladnejšie. A potom prišiel moment, ktorý z nej spravil legendu. Rolly Free. Aby znížil odpor vzduchu, jazdil v plavkách a na Black Shadow vytvoril rekord. Tento obraz obletel celý svet a navždy zmenil predstavu o tom, čo je odvaha. Vincent Black Shadow sa stala symbolom čistej rýchlosti. Dnes ju majú v múzeách aj zbierkach ako umelecké dielo a každý, kto miluje výkon, jej duchu ďakuje. A zatiaľ, čo v Británii vznikali stroje pre elitu, v Japonsku sa chystala revolúcia pre obyčajných ľudí. Motorka, ktorá naučila svet jazdiť. Rok 1958. Zatiaľ čo ostatní stavajú veľké motorky, Honda prichádza s úplne inou víziou. Motorkou pre každého. Jednoduchou, spoľahlivou a dostupnou. Honda Superclub bola revolúcia. Malý motor, automatická spojka a slogan You meet the nicest people on a Honda. Po prvýkrát sa motorka stala dopravným prostriedkom pre bežných ľudí a nie len pre drsných jazdcov. Predalo sa ich viac než 100 miliónov kusov. Žiadna iná motorka v histórii sa k tomuto ani len nepriblížila. Jazdila po dedinách, mestách, aj džunglách a takmer nikdy sa vraj nekazila. Superclub sa vyrába dodnes a je to dôkaz, že motorka nemusí byť aby zmenila svet. Rok 1959. Británia má späť sebavedomie a triumf prináša motorku, ktorá sa stane ikonou celej éry. Volá sa Bonneville T120, podľa legendárnych slaných plání v Bonneville, kde lámala rekordy. Bonneville nebola len o rýchlosti, bola o štýle, vyzerala perfektne, hrmela ako búrka a zvládala viac než 180 km za hodinu. Pre mladých jazdcov to bolo niečo ako vyhlásenie Nie som obyčajný. Z Bonneville sa stala rock'n'rollová ikona. Jazdili na nej filmové hviezdy, rebeli aj pretekári. A každý, kto ju počul, vedel, že toto je tá britská odpoveď na americké čopry. Bonneville prežila všetko. Pády značky, návraty aj modernizáciu. Dodnes sa vyrába takmer v pôvodnom tvare, lebo dobrý dizajn nestarne. A práve keď sa svet zamiloval do štýlu, prišla opäť Honda, ktorá priniesla presnosť, ako dovtedy nikto nevidel. Začína sa éra 4 valcov.
Rok 1969. Honda predstavuje niečo, čo znie ako sci-fi. 4 valce, elektrický štarter, kotúčová brzda a úplná spoľahlivosť. Motorka, ktorá zmenila pravidlá hry. Volala sa CB750 4. Do tej doby boli superbajky luxus pre pár vyvolených. Honda to zmenila. CB750 bola rýchla, tichá, hladká a dostupná. Takmer každý si ju mohol kúpiť a jazdiť ako profesionál. Vďaka nej vznikla nová kategória superbike. Motorky prestali byť o remesle a začali byť o technológii. Zrazu sa všetci snažili dobehnúť Hondu. Suzuki, Kawasaki, Yamaha. Začali sa 4 valce ako nový štandard. CB750 zmenila motocyklový svet navždy. Dnes ju historici volajú prvá superbike. A podľa mňa právom. Rok 1980. Motorky boli dovtedy buď cestné, alebo terénne. BMW sa rozhodlo tieto svety spojiť a vytvorilo R80 GS. Prvú motorku, ktorá zvládala všetko. Skrátka GS znamenala Gelände, Straße. Teda terén a cesta. Tento koncept sa stal základom úplne novej kategórie adventure motoriek. BMW R80 GS vyhrala Dakar v rokoch 81, 83, 84 a 85. Zrazu sa z ťažkého dvojvalca stal hrdina púšte a legenda, ktorá zmenila predstavu o tom, kam sa dá na motorke dostať. Dnes žije v nej celá línia GS, symbol slobody, cestovania a spoľahlivosti. Každý, kto jazdí na GS, jazdí na pokračovaní tejto myšlienky z roku 1980. A zatiaľ čo BMW definovalo dobrodružstvo, Japonci chceli opäť redefinovať rýchlosť. A urobili to. Rok 1985. Japonci prinášajú niečo, čo navždy zmení športové motorky. Suzuki GSX R750. Prvý skutočný superbike pre bežných jazdcov. GSX R750 bola ľahšia než čokoľvek predtým. Hliníkový rám, olejom chladený motor a dizajn priamo z okruhu. Zrazu si mohol jazdiť po ceste na tom, čo vyzeralo a správalo sa ako pretekárska motorka. Pretekári ju milovali a konkurencia nenávidela. Suzuki s ňou dokázalo, že budúcnosť nie je o sile, ale o pomere výkonu a hmotnosti. Zrodil sa teda nový štandard Racing Look for the Road. Odkaz GSX R750 žije dodnes. Každá moderná športová motorka má v DNA kúsok tejto legendy z roku 1985. Rok 1994. Ducati predstavuje motorku, ktorá nebola len strojom, bola umeleckým dielom. Ducati 916. Spojenie techniky, vášne a talianskeho dizajnu. Pod kapotou revolučný V-twin s desmodromickým rozvodom. Ľahká, agresívna a nekompromisná. Každý detail kričal: rýchlosť môže byť krásna. Na okruhoch zničila konkurenciu. Ducati 916 získala 4 tituly majstra sveta a stala sa najúspešnejšou motorkou svojej éry. Zrazu každý chcel mať doma kus talianskeho pretekárskeho sna. Dizajn 916 ovplyvnil všetko, čo Ducati robí dodnes. Aj po 30 rokoch ju dizajnéri nazývajú najkrajšou motorkou všetkých čias. A keď Taliani definovali krásu, Japonci ukázali surový výkon. Motorka, ktorá posunula hranice technológie a aj odvahy. Rok 1998. Yamaha prichádza s bombou, ktorá opäť úplne predefinuje pojem superbike. Volá sa YZF R1 a je tak ľahká, že zmení všetky pravidlá. R1 spojila brutálny výkon s dokonalou ovládateľnosťou. Motor, rám aj prevodovka boli vyvinuté ako jeden celok. Výsledkom bola motorka, ktorá nielen zrýchlovala, ale aj zatáčala s presnosťou skalpelu. R1 bola ako blesk, 150 koní, len 177 kg a parametre, ktoré vtedy zneli ako sci-fi. Okamžite zmietla konkurenciu a stala sa novým štandardom superbajkov. Odkaz prvej R1 žije dodnes. Každá moderná športová motorka, či už japonská alebo európska, sa porovnáva práve s ňou. Blížime sa do záveru, ale určite musíme spomenúť ešte pár kuskov, ktoré by v takomto videu jednoducho nemohli chýbať. Vespa 98 z 46. Ikona talianskeho dizajnu. Prvá s lisovaným monoklom a priechodnou konštrukciou, z ktorej dodnes vychádza DNA všetkých skútrov. Triumph Speed Twin 5T z 37. Motorka, ktorá spravila z Parallel Twinu britský štandard. Predchodca Bonnie, ktorý určil smer pre celé ostrovy. KTM 1190 Adventure z 2013. Prvá sériová motorka s Cornering ABS od Boschu. Touto motorkou odštartovala éra moderných elektronických asistentov, éru IMU. Toto bolo 10 motorek, ktoré podľa nás zmenili svet. Ale teraz nás zaujíma tvoj názor. Ktorú by si tam pridal ty? Alebo naopak, ktorú by si vyhodil? Napíš nám to do komentára a poďme sa o tom pobaviť. Ak sa vám video páčilo, hoďte tam like a odber, nech vám neujde ďalší diel. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.